Čaute ľudia, ja vás dneska vítam pri novom videu, dneska to je zase z hry Minecraft. Pokračujeme v sérii našej. Ideme asi na drevo. Počkajte, pozriem koľko máme dreva. Akože zatiaľ celkom dosť, ale potreboval by som ho asi aj viacej, takže musíme ísť musíme si spraviť sekerku, aby sme mali, keď pôjdeme na to drevo. Ak ste nevideli minulé video, tak choďte sa pozrieť, ale samozrejme až po tomto. Neviem, či ideme na drevo tam, alebo toto si tu tieto moje stromy zrútim, aby mi tu nezavadzali v ceste. Ale predpokladám, že idem tam, kde na drevo. Aha, tu máme uľ, jeden. To je super, že tu máme na mojom ostrove uľ. To sa tam asi spavnul s tým stromom. Takže to je super. A tu máme záhradku menšiu. A môžeme ísť pomaly. Idem semka, kde tam naťažiť. Túto jaskyňu som vám chcel ukázať, že ako vyzerá. A ešte jedlo by som si mal zobrať, ísť. Nevadí. Pozerajte. Toto je tá jaskyňa, v ktorej som bol. A teda neveľká jaskyňa, tam je, aha, stromy sú tam. Dva. Tam je voda a to tečie tam dole. Ale vysvietil som to tu najviac, ako sa mi dalo. Takže môžeme aj ísť pomaly. Naspäť na ostrov si pre jedlo, lebo idem ťažiť a nemám jedlo za sebou. Nevadí, ideme si poň. Jedlo by som mal mať. Nie tu, ale tu. Hej, tu je. Tak to si aspoň vezmem. Aspoň nejaké, aby sme mali so sebou. Nepotrebujem ho mať veľa, ale zatiaľ stačí takto. A môžeme ísť na to drevo. A táto séria z tohto Minecraft sveta bude asi aj posledná. Takže týmto videom by som to aj ukončil. Keďže budeme natáčať aj iné hry, nielen Minecraft, tak som rozmýšľal, že vlastne na tomto Minecraft svete už nemám ani čo robiť poriadne, lebo už mám všetko vlastne a neviem, nechce sa mi. Toto kto spravila, možno že ja keď som bol minulé. Tak. Aj tieto spravím, tak. Aj tento. Tento si vezmem, tento vyzerá dobre. Normálny strom. Toto je najlepšie asi drevo, aké je. Tieto. Tie oak logy. To je najlepšie drevo, podľa mňa najkrajšie. Ešte potom aj brezy sú celkom, ale brezy tieto, no na dom sa mi to nedá, že nehodí sa mi to na dom. Tak dom robím väčšinou z týchto oných driev, stromov, alebo ešte z tých tmavých, bo aj tie tmavé stromy sú celkom pekné. Keď potrebujem napríklad podlahu, tak si robím z toho tmavého dreva. Ale ešte aj oranžový dom som už mal. Ale to som mal na inej mape. A keď naťažíme toto drevo, tak neviem čo ideme urobiť.
môžeme ísť si tu kde pocestovať, že budeme tu plávať popri tu ostrovoch a tak. Ja chcem pozrieť, čo je tuto na druhej strane tohto ostrova, takže tam chcem sa ísť pozrieť ešte a chcel by som ísť nájsť dačo, napríklad do podvodného chrámu by som aj išiel, ale tam musím dlho vydržať pod vodou, dýchať, takže nemám ešte helmu ani žiadny ten elixír ešte nemám, takže tam nemôžem ísť zatiaľ. A tuto je jaskyňa. Tuto tam dole. A tam je tiež dačo. Ale ten podvodný chrám je tam kde. Vidno ho z môjho ostrova, takže sa tam môžem ísť pozrieť. Za chvíľu sa mi rozbije sekierka, takže keď sa mi rozbije, idem domov. Dobre, presne. Mám celý strom. Mám ešte ďalšiu, ale už tu nejdem míňať zatiaľ teraz. Idem si dole za loďkou. A môžeme sa pozrieť na ten podvodný chrám. Idem si odložiť drevo, si idem a potom sa môžeme pozrieť na ten podvodný chrám, že ako to tam vyzerá. Ale asi sa najprv vyspím. Pozriem sa, či ho ešte stále vidno to. Bude ho niekde vidno, len teraz veľmi sa odráža svetlo od vody. Takže ho tak nie je vidno. Ale neviem ani kde je, na ktorý smer sa mám presne pozrieť. Viem, že tuto kde. Ale neviem kde presne. Tuto si ešte spravím takto. Aby to vyzeralo krajšie. Tak máme 3 staky aj 50, takže to by nám mohlo stačiť. Lebo ešte také drevo máme aj tu. Ideme mať 4 staky 30. Môžem sa ísť vyspať. Ešte sa mi nedá. Toto si môžem spraviť. Prečo mi to nejde? Tak. Všetko tam dám. Toto tak, aj toto. Dobre. Teraz sa idem pozrieť na ten podvodný chrám, by ho malo byť vidno. Teraz v noci. Snad nepríde žiadny zombík alebo niečo. A tam je. Tam je ten podvodný chrám, do ktorého sa chcem ísť pozrieť. Ale iba ku nemu. Do ňoho nie, lebo nemal by som tam ako dýchať pod vodou, takže do ňoho nie ešte. Môžem sa idem vyspať, aby neboli žiadni zombici. A ešte idem spraviť tú strechu na dome, aby tu nebolo veľa zombíkov, keď budem robiť tú strechu, aby ma nezhodili.
Dobre. Vidíte? A teraz ten podvodný chrám ani nie vidno, lebo sa tam odráža slnko od vody. A zase sa nebudem vedieť trafiť, tak sa tam nevyskočím tam. Toto tu nebolo vtedy, keď som tam skákal. Teraz som to dobre skočil. Neviem prečo, ale som mohol aj vtedy dobre skočiť sem. Ale potom sa možno budem môcť skočiť, lebo tu bude toto. Takto. Dobre, idem ešte. Dole musím ísť. A tu nemám asi nič. Tu nič není a tu tiež. Tu mám jedlo. Tu tiež nič v týchto čestkách a tu tiež asi nič. Sem idem, toto si vezmem. Trapdory by som si mohol spraviť. A neviem, ako to bude vyzerať s nimi, keď to tam dám. Takto. Dobre. Tu si ešte vezmem tieto dva. To je 10, ale musím si spraviť rebrík. Dobre. Ale kam ho dám ten rebrík? Rozmýšľam, ale neviem, možno, že zvonku by som ho aj dal. A zvonku by musel byť na tomto skle. Takže to asi nie. Spravím koberec z toho. A toto si vezmem. Robím si 4 farby a spravím si žltý koberec, aspoň 4. Inú farbu tu nemám, iba bielu, takže bielu vlnu mám, takže to neviem, na čo budem farbiť na bielo, takže mi treba teraz červený kvet napríklad. Alebo ešte veľa týchto žltých. A tu bude mať iba jeden koberec červený. Tie včely, že tu lietajú, to je dosť super. Že tu spawnul ten strom aj s včelami už. Môžem si spraviť 8 farbiu, 9 aj s týmto červeným. A dám si zafarbiť jednu na červeno a 8 na žlto zase. Neviem, akú farbu spraví. Bielu, takže to mi nenafarbí pre mňa. Aha, to je šedá. Na šedo mi to urobilo. Teoreticky môžem ísť aj hore. Tak, kde tu spraviť ten rebrík.
Tak. Tieto trapdory. Toto si spravím takto. Jedný si dám aj sem. A tu hore si čo dám? Čo si tu spravím? Kútik na posedenie. Si tam spravím. Tak a tu môžem sedieť. Tento koberec si sem dám. Tu mi to nesedí, takže to dám inde. By som mohol dať sem a sem. Dobre. Asi môžem dať biely koberec. Tak. To už vyzerá lepšie. Taký farebný koberec tu mať hore. A tu mám takéto, ja som si tu spravil. Tu vlastne môžem ísť aj dole, keď chcem. Takto, ale väčšinou to budem mať asi takto otvorené. Tu si spravím takýto. Pozrite, ja mám tu výhľadovňu takúto, že na to viem aj vyskočiť, lebo cez koberec viete preskočiť, ale cez toto neviete, aha. Neviete na to vyskočiť hore. Ani preskočiť, cez koberec viete. Takže cez koberec, aha, môžem tu aj chodiť. Tady to. Tu môžem behať dookola. Dookola môžem tady tu behať stále. Kedy chcem, aj koľko chcem. Tu sa dostanem na stromy. Aha. Aj tuto, na tento. Na všetky sa tu dostanem, čo tu mám. Aj na tento bambus. Dobre, a môžem ísť dole. Nemôžem, musím sa vrátiť. Som skoro na to aj zabudol. Dobre. Ešte sa tu môžem nájsť. Teraz sa môžem vyspať, no ešte mi to nejde. Sa vyspím. Dobre. Keď sa vyspím, tak
sa idem previesť na loďke ku tomu chrámu. A ten chrám je kde takto týmto smerom. Takže tu ho už dúfam za chvíľu budem vidieť. Tu je, už ho vidím. A nejdem dole do vody, lebo tam budú tí zombici s tou harpunou a zabijú ma, takže tam nechcem ísť asi. Ale už som tu. Už som tu, ale zase títo oni tu sú. Vidíte, oni ma tu budú zabíjať, toľky ma nezabijú. A nechcem zomrieť, takže idem preč tade. A to oni sú tam zlí, lebo to oni majú tie lasery v očiach a oni tými laserami zabíjajú. Dúfam, že si ich neprivediem ku môjmu ostrovu. Bo to by bolo zle, kebyže si ich privediem ku môjmu ostrovu. A tu som ich ani nevidel, tam až potom som si ich všimol, keď som vystúpil z loďky. Dobre, a tu by som video ukončil. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, follow so zvončekom a majte ešte pekný deň.